Tak ja vás všetkých zdravím na kanále My Truck Life. Moje meno je Peter a vítam vás znovu pri ďalšom dieli alebo pri ďalšom videu. Kde si dneska ukážeme, idem na umývárku. Takisto idem cez nadfortunel, pretože som bol na východe Londýna. Teraz ideme momentálne na umývárku kamionov, tak myslím, že to bude zaujímavé pre vás vidieť, ako to umývate auta veľké. Momentálne som na dvojke, ideme cez Dartford tunel. Je to vlastne tunel popod rieku Temžu. Dĺžka je asi 2,5 km. Tak sa máte načo tešiť. Tak sa usaďte a štartujeme. Na cese 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. To dobre vie každý, kto tou cestou išiel, tou cestou 511. Tak momentálne sme na A2, za chvíľočku budeme odbočovať na londýnsky okruh N25. Pôjdeme teraz vlastne jeho pravou stranou cez Dartfordský tunel. Zaujímavosťou je to, že jednou stranou sa chodí cez tunel, keď idete z východu na západ, a keď idete opačne vlastne na východ, tak sa ide cez most ponad Temžu. Pri Dartforde, alebo pred Dartfordom, pred tunelom majú stanovisko policajti, ktorí vlastne občas námatkovo kontrolujú kamiony. To aj uvidíte na videu, bude to vidno. Dúfam, že ma nezoberú. Nemám nejakú náladu sa s nimi stretnúť. Myslím si, ako každý, lepšie je bez nich. Ale keď zoberú, tak zoberú. Kartu mám celkom v poriadku, takže nie je to nejaké nebezpečné. Ďakujem za podporu v minulých videách, ďakujem za lajky a za pozretia a za odbery. Veľmi si to vážim a posúvam to ďalej. Tak dúfam, že vaša priazeň, keď neostane aspoň taká istá, tak minimálne sa bude zvyšovať. Dnes vám poviem niečo o tom, ako som začínal, aké boli moje prvé autá, začiatky jazdenia. Tak, kde začať? No, začínal som v roku 2001, čo je vlastne pred 19 rokmi. Moje prvé auto bolo Mercedes 1844 Eurocup. Dnes už ho každý pozná pod označením Actros, ako vidíte na fotke. Starý model, takzvaný Medveď, vysoký, s vysokou nadstavbou. To bolo moje prvé auto, ja som začínal jazdiť vo dvojke s mojím bratom, ktorého týmto aj pozdravujem, ak pozerá. Takže začínal som s takýmto autom. K tomu bol chladiarenský náves, takže sme vozili väčšinou potraviny. Jazdil som hlavne Nemecko, Holandsko, Belgicko. Do Nemecka väčšinou sa vyvážal nábytok zo Slovenska a naspäť sme nakladávali potraviny, či už ovocie rôzne, alebo mrazené ryby, mrazené mäso, banány sa veľmi vozili. No, po nejakom čase som dostal Magnuma, vlastne prvú radu, ktorá vyšla, to bol ročník 1991. Ako vidíte na fotke, stará mašina, klasika. Samozrejme, bol to manuál. To v tej dobe automaty ešte pomaly neexistovali. A keď tak, tak to bolo, bolo to v plienkách a nebolo to veľmi dokonalé. Takže manuál. Takisto chladiarenský náves. A na tomto aute už som jazdil sám. Bolo to auto v tej dobe malo 18 rokov, aj náves, takže bolo to pomaly staršie ako ja. To bola taká zaujímavosť. Ale ja som bol šťastný, že to bolo vlastne moje prvé auto, ktoré som mal sám, takže som bol king of the road, asi ako každý mladý šofér. Hneď som si okamžite pokúpil rôzne vlajočky a somarinky na okno, takže to vypadalo jak maringotka od kolotočov, ale to si určite každý tým prešiel, kto bol mladý šofér. Dneska už nejako na to nie som, keď tak mám akurát, ako máte vidieť možnosť na fotke maximálne, tak šál klubový Dukla Trenčín, ktorému fandím.
tabuľku s menom, to je celá výzdoba, ale predtým som mal, hovorím, plné okno všelijakých vlajočiek a zástaviek a tabuliek a somarín. No, poďme ďalej. Potom ďalšie auto, som zmenil firmu, tak som mal Scaniu nízku 420, tá bola nová, takže to bolo pre mňa prvýkrát v živote, som dostal nové auto. Takže to bolo, to jazdenie bolo niečo inom, bolo to pohodlné, to viete sami, že keď je nové auto, tak to je paráda, všetko vonia, všetko je čisté, nové. Takže to jazdenie bolo naozaj iný pocit z tej jazdy. Tam som mal obyčajný plachtový náves, zhrňovačku a vozil som tam automobilky prevažne, v prevažnej miere. Ďalšie moje auto v kariére bol zase Renault Magnum, ale už to bol novší model. Bol to model ročník 2002. Bolo to auto dovezené z Holandska vlastne, ktoré bolo po búračke, bolo opravené. Takže najazdených malo 80 000 km, takže auto zánovné. Vlastne ja s tým som začal jazdiť do Španielska. Tam v tej firme sme prevažne jazdili Španielsko. Takisto som mal plachtový náves, zhrňovačku. To znamená náves s tými plachtami na boku, čo majú také klipsne. Ak niektorí neviete, čo to je, to sa vlastne odhrňa ako záves. Tie strany návesu a takisto aj strecha sa zhrňa. Tu som robil asi 2 roky v tej firme. No a po odchode, po zmene firmy, som odišiel robiť na Moravu, do Čiech. Respektíve na Moravu, aby som niekoho neurazil, do Zlína. Tam som dostal zase Magnuma, takže tie Magnumy vlastne väčšinu mojej kariéry som jazdil na Magnumoch. Bol to už ten novší model, 2004. Ako vidíte na fotkách, bolo to vlastne auto, ktoré malo vnútri skladaciu posteľ spodnú šoférov. Ak to niekoho zaujíma, tak si to vygooglite, si to pozrite. Tam sa vlastne dalo zo spodnej postele urobiť sedenie, dve také fotelky a plus tam bol stolík, takže človek normálne sa najedol akoby za stolom. Bol to klasika, manuál, 12 stupňový, takže ako som už vravel, v tej dobe jednoducho automaty už, aj keď teda začínali, aj Magnumy už začali robiť automaty, ale nebolo to ešte nejaké spoľahlivé, takže väčšinou firmy kupovali klasiku, manuálne radenie. Ja som bol s tým autom spokojný veľmi, bolo to auto priestranné, samozrejme bavíme sa o jednom šoférovi, pre dvoch šoférov to nebolo vo viečo, pretože tá vrchná posteľ bola naozaj len taká núdzová, je to vlastne len taká plachta, ako taká, keď si predstavíte hoďacú sieť, to sa len tak vlastne rozložilo a tam sa teda pohodlne moc nespalo. Takže toľko k tomu, kto tej posteli, chlapi či razie, tak každý to môže potvrdiť, že tá horná posteľ jednoducho to bolo naozaj len maximálne tak na veci. Alebo jednoducho naozaj v prípade núdze, že sa niekto vyspal jednu noc, ale akože používa to pravidelne ako v dosádke, to jednoducho to bolo za trest, pretože tam spať to buď vás boleli kríže, alebo jednoducho a ešte tlačili aj tie tyče bočné, takže hovorím, ten, kto to zažil, tak vie, o čom hovorím. No. Ďalším autom, potom vlastne, keď som pokračoval v kariére, tak bol MAN, VGAčko, tá prostredná búda, také, ako vidíte na fotke. A ešte chcem povedať, že tie fotky sú len čisto ilustračné, tie firmy, čo sú tam, tak jednoducho to s tým vôbec nesúvisí. To sú len fotky, ktoré som našiel na internete, pretože originál fotky nemám, žiaľ Bohu. Takže mal som MANa. Prvýkrát v kariére automat, taký ako už poznáme dnes, klasika, že koliesko zapnete a už len brzda plyn. Ja som s tým začal jazdiť, veľmi sa mi to zapáčilo, jednoducho pre toho šoféra je to naozaj veľmi pohodlné. Takže ja z mojej strany to môžem len doporučiť. Ako nedá sa to porovnať, ten manuál a automat, čo sa týka komfortu jazdy, absolútne to nedá porovnať. Bola to, ten MAN bol 480, takže silné auto. To môžem povedať, že naozaj to bola Euro 4, to bolo naozaj silné auto, to išlo ako raketa hore kopcom. Náves som mal silo na sypké materiály, vlastne takúto cisternu. Vozili sme v tom prevažne rôzne granuláty polystyrenové, z ktorých sa vyrábali rôzne plastové komponenty alebo obaly na CDčka a tak ďalej. Bolo to vlastne granulát taký plastový. Ďalším mojim autom mojej kariére bolo Iveco Stralis. To bolo vlastne u španielskej firmy, som išiel byť do Španielska. Tiež to bolo zánovné auto, keď sme ho dostali
vlastne išiel som jazdiť zase s bratom do dvojky. Keď sme ho dostali, tak malo jazdiť, no myslím, nejakých 20 000 km, takže to bolo zaujímavé auto. Tam sme mali klasika, plachtový náves. A jazdili sme zo Španielska vlastne všade, v prevažnej miere Taliansko. Jazdili sme aj Dánsko, Nemecko, Anglicko, takže celá Európa, dá sa povedať. Aj Slovensko občas. No, čo sa týka Iveca, tak za mňa akože môžem povedať, že nie je to také najhoršie auto a hlavne je výhoda toho, že je to auto vlastne dobré pre prácu v dvojke. Jednoducho je tam aj tá horná posteľ, je dosť široká, je pohodlná a takisto, no tu sú, ako som spomínal, aby som nezabudol, na ľavej strane vidíte, tu majú policajti svoje stanie, majú tu váhy, majú tu všetko, takže tu námatkovo berú nákladné auta a vykonávajú kontroly, čo sa týka bezpečnosti práce, odpočinku, technického stavu a tak ďalej, komplet. Vás tu spravia celú kontrolu a STKčku vám tu urobia, keby ste chceli, ale radšej pokoj s nimi. Takže teraz na chvíľočku zmením tému, vchádzame do toho Dartfordského tunela, pred nami je tunel. Ako vidíte už, a tam vzadu, počkajte, ja vám to ukážem, si všimnete, tam je ten obrovský most, to je vlastne ten most, ktorý je cestou naspäť. Vlastne teraz sa ide tunelom a potom cestou naspäť sa používa most. Musíme trošku spomaliť, dodržať odstup, pretože na to sú dvojne hákliví. Ale to vlastne všade, aj v Nemecku, policajti na to dbajú, aby ste mali odstup medzi autami minimálne 25 metrov, takže bacha na to. No ako som už spomínal, Iveco bolo fajn, bola tam chladnička aj s mrazničkou, takže to bolo super na potraviny, na skladovanie potravín. Malo to retarder 5 stupňový, to znamená, že to malo pridávny mechanizmus na motore, ktorý vlastne brzdil cez hydraulický systém motor, nemuseli ste toľko použiť brzdy. Ten retarder bol úžasný, bol veľmi silný a keď sme aj chodili dole Pamplonou, vlastne na severnej hranici Španielska, Irún, tí čo poznajú, tak vedia, čo hovorím, vlastne z Pamplony smerom na hranicu je tam taký dlhý, dlhokánsky a dosť strmý kopec, tak tam to Iveco vlastne držalo, aj keď sme mali naložené 24 tón, tak dokázal tú súpravu udržať, nemusel som používať nejako brzdy. Ten retarder vlastne to úplne v pohode udržal. No, ďalším mojim autom v kariére bol MAN, avšak už nový model TGX. Vlastne už s tými takými šikmými svetlami. Ten som bral čisto nový, takže to bolo zase o niečom inom. Bolo to úžasné, dostal také čisto nové auto si ho vlastne prebrať, ešte som dostal k nemu aj vestu od dealera, pera a takéto somarinky. Takisto som si bol zapnúť čisto nový náves na kontajnerový. Vlastne to sú len šasy, ktoré majú také 4 zuby a tam sa vlastne položí kontajner a tými zubami sa to uchytí. Takže náves to bol kontajnerový, som spomínal, veľmi ľahučký. Bol vlastne nový, teraz odbočujeme na umývarku, čo sa týka cesty, aby ste vedeli to predstaviť. Ideme dať umyť auto. No a povieme si aj pár slov o tej umývarke. Je to vlastne klasická kartáčová alebo kefová umývarka, ako máte aj na osobné auta. Akurát samozrejme je väčšia, širšia, vyššia, pretože ten kamión má trošku iné rozmery ako osobné auto. Takže už pred nami je vlastne umývárka na pravej strane, je to LPV, track wash, takže ideme tam. Je to v Purflíte, keby to niekoho zaujímalo, tu vlastne v priemyselnej zóne. Môžem za seba povedať, že umývajú dobre, kvalitne, naozaj rád sem chodím, to auto potom vypadá ako nové. Používajú dostatok chémie, sú tu vlastne borci, ktorí z každej strany kartáčmi vlastne ešte čistia aj náves, aj šasy. Takže naozaj tá kvalita toho umytia je naozaj dobrá. Takže je to úplne super, že to auto potom vypadá dobre a ja osobne mám rád, keď auto čisté je, keď nie je špinavé. Človek nevypadá, keď bol niekde na rally, ale keď to auto je čistúčke, tak to aj ináč vypadá jednoducho a naozaj aj tá firma sa potom za to nemusí hanbiť, keď niekam prídem, že auto je čisté. Už chádzame do umývacích boxov. Pred nami sú kefy.
Je tu obsluha, ktorá mi ukáže, kde mám ostať stáť. Takže vidíte, už ukazuje. Tu už borci nachystaní s metlami, s kartáčmi. A ideme na to. Tak už teraz moc toho nevidíte, pretože okno sa práve zašamponovalo. Takže ukážem vám takto, ako to z každej strany vlastne našamponujú a už vidíte, metlami už fungujú a umývajú aj ručne a potom ešte pustia kefy, takže to umytie stojí za to. Tu vidíte, som spomínal môj šál, Dukla Trenčín, som veľký fanúšik tohto hokejového mužstva, takže mám to aj v robote, mám taký kúsok mojho Slovenska tu v Anglicku a sa mi veľakrát stalo, že ma zdravili aj na osobný autá, keď niekto je zo Slovenska, tak zdravil. Takže to je také príjemné. Ale teraz sa na chvíľočku odmočím a potom vám ukážem, keď sa zapnú kefy. Tak vidíte, už kefy začínajú ísť. Pekne to teraz tú špinu všetku zmije, tá chémia to vlastne rozpustila. Takže auto bude čisté, nemusím sa hanbiť chodiť. My vozíme síce väčšinou 99% odpad, ale ja hovorím, odpad má byť na korbe a nie na aute alebo vnútri v kabine. Takže preto si je potrebné na to, aby auto bolo čistúčké a človek sa nemusí potom hanbiť, pretože tu v Anglicku veľa firiem má auta načančané, majú svetlá rôzne popridávané, chromové doplnky, vlastne rôzne nálepky, polety porobené. Takže auta sú naozaj parádne. A keď má niektoré auto aj dole rampu so svetlami aj hore, pekne to vypadá. A v noci nehovorím, to urobí, z noci urobí bielý deň, keď to zapnete svetla. Čo sa týka počasia, dnes máme v Anglicku nádherný slnečný deň. Takže je to naozaj, ako ja hovorím, radosť robiť, radosť žiť. Je príjemných 22 stupňov. Takže naozaj nádherné počasie sa nám urobilo v začiatku pracovného týždňa. Počujete ten hluk, to kartáče vlastne čistia kabínu, takže to tak duní. Tak dúfam, že ste aj toto, že vás je také zaujímavá vec. Pre tých, ktorí to nepoznajú, že vlastne vidia, ako sa umývajú aj nákladné autá. Ono, nákladňáky sú väčšinou takéto kartáčové umývárky, ručné som ešte nejako ani nevidel, čo môžem teda povedať za seba. Ak niekto má skúsenosti s tým, že ručne niekde umývajú, tak nech to hodí do komentu. Ak sa vám video zatiaľ páči, tak dajte like, zdieľajte a kľudne môžete napísať nejaký komentár, budem rád. Či už pozitívny alebo negatívny. No, čo sa týka tých aut, skončili sme pri tom Mane. Bolo to vlastne, ako som hovoril, nový Man. Toho som mal 5 rokov. Nebola to tá najväčšia kabína, bol to ten stredný model, ale široký. To znamená, že vlastne vnútri človek mal, ja som mal osobne dosť miesta, som sa tam pohodlne postavil, takže som sa mohol obliecť, vyzlieť, čo som potreboval. Sa tam nemusel nejak krčiť na sedačke. Na čo sa týka jazdenia, takisto bol to automat. Takisto s retardérom, jazdenie bolo s tým úplne super, akurát nevýhodou bolo to, že my sme ťahali kontajnerové cisterny, to znamená, že to vlastne boli odnímateľné nástavby. Je to ako klasický kontajner, akurát vnútri je cisterna. Takže vozili sme to, bola to preprava nebezpečných látok, to znamená, vozili sme rôzne žieraviny, horľaviny, rôzne chemikálie, ale aj potraviny. Ono, niektoré firmy sa špecializujú čisto len na potraviny, niektoré zase naopak iba na chémiu. Ja som napríklad vozil aj kyselinu fosforečnú. Ak vám to nič nehovorí, tak poviem len to, že je to vlastne prísada do Coca-Coly. Si to môžete pozrieť aj na obale, ak vás to napadne. Fosforus acid, je to vlastne kyselina fosforečná, tá vám vlastne ničí, to je dôsledok toho, že tá vám ničí zuby, keď pijete Coca-Colu často. A takisto je to tá zložka v tej Coca-Cole, ktorá sa používa, ako vidíte tie videá aj tu na YouTube rôzne, že na čo všetko sa dá využiť Coca-Cola, tak je to kvôli tomu, že tam je tá kyselina fosforečná, že vlastne
vám zničí hrdzu alebo povolí, keď potrebujete niečo závit starý, tak tá kola kvôli tomu to je taká, aká je. To keď sa nakladalo, bola to veľmi silná žieravina, jednoducho tam pri nakladke som aj nemohol byť, musel som byť v aute. Nakladal ma tam zamestnanec tej firmy chemickej, ten to vlastne naplnil. A vravím, bola to veľmi silná žieravina, takže keď si to človek vlastne peráta na drobné a uvedomí si, čo v tej kole pije, tak je to na zamyslenie. Takisto sme vozili aj pomarančový džús na výrobu Fanty. Tento džús sa dovážal do Belgicka priamo z Brazílie, chodili lode, ktorí tento džús dovážali. Bola to taká hustá hmota, skoro ako džem. Bolo to z toho dôvodu také husté, lebo to bolo podchladené na minus 2. Takže on vlastne nebol zamrznutý, ale bol taký tuhý, taký hutný. No a tento džús sme vozili na juh Francúzska do Marseille. Tam bola továreň Coca-Cola, kde vyrábali vlastne z tohto džusu už Fantu. Pri tejto kontajnerovej doprave sme vlastne zásobovali väčšinou týmito kontajnermi alebo tými produktmi Anglicko. Všetko išlo do Anglicka, 90%. Či už to boli rôzne slnečnicové oleje, alebo tieto juicy, alebo víno z Francúzska. Veľa z toho nakladávalo. Bola to zaujímavá práca, bavilo ma to. Vlastne človek zobral v prístave prázdny kontajner, išiel ho umyť na umývárku, ale nie na takúto klasickú, ako vidíte teraz, ale vlastne bola to umývárka, ktorá umývala tú cisternu znútra. Tam sa samozrejme používala aj chémia, aby sa to vyčistilo, vydezinfikovalo, pretože niektoré produkty vyžadovali dokonca až sterilné umytie, to znamená, že sa umývalo na sterilné. Takže je to tiež taká zaujímavá vec. Tak sme umytí a ideme do Edmontonu. Je vlastne časť Londýna, kam chodím dosť často nakladávať. Brávam odtiaľ mixované smeti, to znamená papier, plast. Ešte teraz by som vlastne mal ísť doprava, keby som trošku neprispal. S vami vykecávam, musím sledovať aj cestu. Ale pohode, nič sa nestalo. Samozrejme ma pustili. Ja osobne môžem povedať, že tu tie autá osobné, vlastne tie Angličani domáci, keď dám sme roku, tak 95% akože je slušných a naozaj pustia, umožnia tomu kamionu urobiť to, čo potrebuje, odbočiť alebo keď prebieha. Takže naozaj musím povedať sám za seba teda, že moje skúsenosti sú viac menej len dobre. Samozrejme občas, keď niekde cúvam, tak sa nájdú experti, ktorí sa tam pchajú po zanáveť, keď teda videli, ten kamión cúva. Ale to bolo aj vo Francúzsku, keď som jazdil do Paríža, aj tam to bolo bežná vec úplne. Takže no, vždy sa nájdú nejakí hlupáci, ktorí si nevedomia, že ten šofér má vlastne 14-metrovú súpravu, alebo 16, a nemá šancu nejako vidieť naozaj všade, takže musí dávať pozor. Ale hovorím, bohužiaľ, občas sa nájdú takí exoti, že sa tam napchajú a sa niečo stane, nejaký strkanec, alebo nedaj Bože, nejaká nehoda. Ako som už spomínal o tých autách, tak skončili sme prímane. Hovoril, bolo to dobré auto, aj posteľ bola super. Ja som sa teda dobre vyspal vždy, keď som spával, keď som jazdil ešte tak, že som spával v aute. Takže za mňa akože mám naozaj dobré auto, aj motoricky, aj čo sa týka priestoru a pohody a pre šoféra. Za mňa palec hore. No ďalším mojim autom vlastne už po tomto mane boli auta s riadením na pravej strane, to znamená tu v Anglicku. V tých mojich začiatkoch som začínal na malom 7,5-tonovom aute Iveco. Ako vidíte na obrázku, klasika 7,5-tonka. Prvýkrát som do toho sadol, som si pravda, že myslel, že máš niečo odjazdené, nebude žiadny problém a ešte je to aj malé auto, no bol to omyl. Mal som s tým veľký problém sa udržať na ceste, stále ma to ťahalo do ľavej strany. To bol najväčší problém, akože udržať sa na ceste s tým, pravda, že problém nemám, ale jednoducho ten mozog bol naučený na opačnú stranu a stále jednoducho ma to stále doľava ťahalo. Ale prešli 3-4 dní, som s tým jazdil každý deň 10 hodín, takže som si zvykol a dnes už absolútne mi to aj nepríde, beriem takú samozrejmú vec. Po tomto malom autíčku už som začal jazdiť s veľkými autami, to znamená
ťahač náves. Pretože som pracoval cez agentúru, tak práca sa často menila. Robil som raz pre jednu firmu, raz pre druhú, takže tých aut tam bolo veľa. To môžete vidieť aj v intre tohto videa, vlastne, kde sú rozličné ťahače. Najväčšia taká moja zastávka bolo pre jednu doručovateľskú spoločnosť. Bol to vlastne tandem Iveco Stralis, to vidíte na obrázku, skriňový tandem. Takže dĺžka bola 16 metrov. Bolo to dlhé ako týždeň pred výplatou. Takže človek musel dávať pozor, aj keď niekde vychádzal z rady alebo cúval niekde na rampu, tak musel dávať pozor, aby naozaj niečo nechytil. Výhodou bolo to, že vlastne to auto s tou vlečkou som nemusel rozpájať pri nakládke, že bolo vlastne priebežné, to znamená, že som otvoril dvere vzadu na aute a vpredu na vlečke a dala sa dolu taká plošina, taký mostík a dalo sa chodiť či už paletovým vozíkom alebo aj klasickým vysokozbižným vlastne odzadu až dopredu. Bolo to super, že sa nemuselo stále rozpájať. Ako to rozpájanie a zapájanie nie je nič komplikované, je to jednoduché. Je tam vlastne tzv. Rocking gear, čo je taký hák pneumaticky ovládaný, takže vy keď si ho otvoríte vzduchovo, odistíte, tak len cúvnete k tej vlečke a keď tá vlečka zapadne, tak ona automaticky sa zamkne. A potom už len zapojíte hadice a elektrické káble a je to zapojené. Takisto keď sa rozpája a povolíte, odobmete hadice, elektrické káble, dáte nohu pod pernu na tú vlečku a normálne odídete odtiaľ preč. Nevýhodou tohto auta bolo to, že ako vidíte na obrázku, kabína bola veľmi úzka, to znamená, že nebolo tam lôžko pre šoféra, nebola tam posteľ. Takže ja som na tomto aute robil vlastne linku v noci, kde vlastne každý deň som 2 až 3 hodiny čakal, kým ma vyložia a naložia, takže človek si mohol pospať, akurát problém bol ten, že ako som povedal, toto auto posteľ nemalo. No tak som to riešil tak, že som si zobral z domu rôzne podušky, čo sme mali a také z gauča staré, také akože kvázi ako také malé madrace, to som si tam vždycky uložil medzi sedačkami a som sa tam nejako poskladal a som si podriemal, pretože čakať niekde 2 alebo 3 hodiny v noci naozaj to nie je Boh vie čo. No po tomto aute vlastne som prešiel už do súčasnej firmy, kde robím, kde mám vlastne Mercedes veľký, ako vidíte na fotkách, klasika, trojosý ťahač 510 koňový. Auto mi vyhovuje maximálne, je to takisto automat, vlastne už od Belgicka už som jazdil iba na automatoch. Ešte vlastne musím povedať, že tu v Anglicku mal som aj manuál, bol to vlastne starý ERF, čo je vlastne licencia udelená DAFom. Tí, čo jazdia, tak vedia, o čom hovorím, je to jednoduché auto, ktoré vlastne pripomína DAF, akurát sa volá ERF. Takže to bolo trošku také komplikované, pretože to, vlastne to bolo radenie na ľavú ruku, bol to manuál, takže v tých začiatkoch som musel dávať pozor aj na cestu a ešte aj to radenie dostať nejako do rúk, ale vykol som si, prežil som to. Auta ako také najviac vyhujú samozrejme automaty, pretože naozaj nemám rád, keď musím ešte aj radiť. Takto si človek dá rýchlosť a už sa nestará, už si to auto radí samo. Spotrebu to nikto nikdy neriešil, teda aspoň sa týka tu Anglicka. Nikoho to nezaujíma, pretože tie autá, každé jedno má vlastne satelitný systém, cez ktorý vás firma vidí. Na dispečingu vidí vás vlastne na počítači, kde ste, vlastne kam idete, ako rýchlo ste vidíte, ako máte spotrebu, všetko. Ten počítač takisto eviduje každé natankovanie, koľko ste načerpali litrov nafty, koľko sa minulo, takže nejaká zlodejina to absolútne nepripadá do úvahy a ja som nič také nikdy nerobil. Že neviem, nechceme ani začínať. Ja si myslím, že každý, keď zarába slušné peniaze, tak nepotrebuje tam niekde sa špiniť kvôli 10 litrov nafty a akurát si narobí problémy. Pretože ako som vám to spomínal už v iných videách, tu funguje systém tak, že keď si hľadáte druhú prácu, tak ten nový zamestnávateľ chce od vás, no vlastne od vás nie, ale chce na vás referenciu od toho predošlého zamestnávateľa. Takže keď takéto niečo spravíte, tak bohužiaľ už druhú robotu získate len veľmi ťažko a to vlastne ťahá s vami tento producer veľmi dlho, takže naozaj to za to nestojí. A takisto za naftu vám to nikto nič nepovie, za nejakú spotrebu alebo čo, keď jazdíte jednoducho, že robíte, tak oni vidia, akú to má spotrebu a nestretol som sa tu s ženou firmou takou, ktorá by akože vyslovene nutila šoféru, že aby, alebo ich jednoducho kárala za to, že majú spotrebu nejakú. Nie, každý chce, aby ste robili robotu kvalitne, rýchlo a to je základ.
pretože viem, to aj na internete veľa videí, čo iní youtuberi, čo jazdia dávajú, že firmy drbú radi šoférov za spotrebu, strhajú za to peniaze, jednoducho ja toto odsudzujem. Ten šofér, pokiaľ to naftu naozaj nekradne, alebo že správa sa normálne, tak si myslím, že je absolútne nepripustné, aby mu firma nejaké peniaze strhala za naftu. Pretože chce od niekoho, keď naloží 24 tón a ide dajme tomu niekde do Španielska na sever, aby mal spotrebu 23 litrov, je nereálne, alebo podľa mňa to je až chore. Pretože je to kopcovitá trasa a to auto si aj potiahne. Musím povedať, že áno, aj tu v Anglicku jazdia, veľa firiem jazdí tak, že majú nastavené obmedzovače na 83 km za hodinu, alebo dokonca len na 80. Je to práve kvôli ekonomike tej jazdy. To znamená, že viac vás to nepustí, že jeď 80 a... Ale nikto to nerieši, pretože vy ste platení na hodinu, takže vám to je jedno, či urobíte za hodinu 80 km alebo 90. Jednoducho odrobíte si svoje a idete domov. Ak sa pýtate, že ktoré auto podľa mňa je najlepšie, je to ťažká otázka, pretože nedá sa povedať jednoznačne, ktoré auto je najlepšie, pretože každý ten ťahač, každý ten kamión má niečo dobré, niečo horšie. Napríklad tento Mercedes, čo mám, tak horší je v tom, že ten motor vlastne je Euro 6, emisná norma, čo znamená, že Nemci to robia tak, aby bol maximálne šetrivý, to znamená, že väčšinou ten automat ide v nízkych otáčkach, aj ten výkon jednoducho nie je taký, ako keď boli staršie autá, že to naozaj boli rakety silné. Tuto je ten výkon trošku tlmený na úkor toho, tej ekológie. Vlastne aj vás drží na jednej rýchlosti dlhšie, že využíva ten krúťací moment, nepodradí tak rýchlo, ale vlastne ten krúťak žmýka až úplne do poslednej kvapky a až potom podradí. Je to všetko na úkor tej ekológie, to všetci vieme, že celá Európa, celý svet vlastne teraz je zelený. Toho následkom sú niekedy až nezmyselné nejaké zákazy alebo obmedzenia. Mnohí z vás poznajú štart-stop v autách. To je tiež otravné, keď máte osobné auto, máte tam štart-stop. Že vám to stále vlastne ten motor zasíňa. Podľa mňa to vplyv na nejakú spotrebu nemá, akurát sa vlastne ničí štarter. Takže neviem, to už napíšte mi aj vy vaše postoje o tomto, o tejto problematike, že čo sa vám na tom páči, čo nie. Takisto Londýn teraz už zavádza ultra nízku emisnú zónu, vlastne tá je v centre. Tam už keď chcete ísť s klasickým autom, spalovací motor, tak už tam platíte poplatok. Neplatíte tam, myslím, iba elektromobily, tie stále majú tam zadarmo, pretože to je podľa nich budúcnosť. Podľa mňa teda až tak nie, podľa mňa budúcnosť vodíkové auta, pretože elektrické auta, je to pekná myšlienka, ale bohužiaľ aj tá výroba toho, aj tá recyklácia, aj tá samotná energia sa musí niekde brať a je taký trend teraz, že sa elektrárne zatvárajú, rušia, či už to uholné, alebo aj tie jadrové, takže neviem, kde tú elektriku chce ubrať. Ale to je každého názor, ja hovorím iba svoj názor, to čo si myslím ja, ak vy máte iný, tak to napíšte, budem rád. Takisto kvôli tomuto vlastne nariadeniu sa už aj v Londýne v centre taxikári museli vymeniť autá za čisté elektrické taxíky. Už žiadne, že benzínové alebo naftové motory. Takže idú tvrdo potom títo Briti, a oni vlastne vyhlásili, že od roku 2050 už nechcú predávať auta so spalovacími motormi, ani hybridy. To znamená, že od roku 2050 si už budete môcť kúpiť iba elektrické auto. Je to smelý plán, ja neviem, či im to vyjde, pretože to nie je tak jednoduché, tu je obrovské množstvo aut. Jednoducho a sami viete, že tie elektromobily sú dosť drahé, tak ono možno tá cena pôjde dole, alebo keď sa vlastne rozšíri teraz tá vodíková technológia, tak tá je vlastne úplne čistá a je to o mnoho efektívnejšie ako tá elektrina. No vlastne zaj sa mi už máte natankované auto tým vodíkom takisto ako pri klasických palivách, takže to je podľa mňa veľký plus. Ďalšia vec je to, že to nezanecháva žiadnu nejakú ekologickú stopu, alebo teda minimálnu, že vlastne z výfuku ide iba čistá voda. Takže to je väčšie plus ako proti tým baterkám, pretože tie baterky to je samý ťažký kov, ako je kadmium a lítium. Jednoducho sú to ťažké kovy, agresívne, ktoré je aj problém potom zrecyklovať. Takže za mňa osobne si myslím, že ten vodík je lepšia cesta ako tá elektrika. Ale vravím, je to iba môj názor. Takže už sme na okruhu, na A406, teraz ideme z druhej strany. Za chvíľočku, za nejakých 5-6 km budeme schádzať dolu na Edmonton. To už ste tú trasu videli v minulom videu. Čo sa týka aj nákladiákov, tak možno niektorí z vás postrehli firma Tesla. Áno, to je tá, čo robí osobné autá, tak teraz chce vyrábať aj
elektrické kamióny. Neviem, je to v plienkach, technológia tvrdia, že by tam bol dojazd až 800 km, ale čo nie je tak málo, len ja osobne tomu moc neverím, pretože už nejaký ten rok s týmito autami jazdím a viem, že keď je aj tá tonáž veľká, tak jednoducho ten kamión nejde plynule 80 km za hodinu po tej diaľnici. On jednoducho potrebuje sa aj rozbiehať, aj brzdiť, jednoducho potrebuje niekde zastaviť, takže tá jazda je prerušovaná a myslím si, že tie baterky to by museli byť obrovské, aby to jednoducho tých 40 tón dali do pohybu. Uvidíme. Je to dobrá myšlienka, že zniží tie emisie, ale podľa mňa tá elektrika nie je moc dobrá cesta. Ale hovorím, je to môj osobný názor, takže nechám sa prekvapiť. Ja osobne by som si také auto aj kúpil elektrické, ale bohužiaľ tie ceny, čo na to dávajú, to je pre obyčajného človeka priemerného, je to obrovská položka. Pretože dať nejakých 60 alebo 70 tisíc za nové auto elektrické, to je veľa peňazí. Áno, to je fajn, že vlastne máte dojazd 300-400 km, takže na ten pracovný týždeň by vám to aj stačilo do práce a domov, vlastne na jedno nabitie. To je fajn, ale hovorím, tie vstupné náklady sú veľmi veľké. Tu vidíte pred nami klasika, poschodový autobus, to je anglická špecialita. Je ich tu v každom meste jazdia. Takže pre mňa to už nie je nezvyčajné, je to obyčajný autobus. Pre vás je to zaujímavé, pretože je to dvojposchodiak, takže vlastne dole je šofér a hore už vlastne celé poschodie. A keď sedíte vpredu, tak je to taký zaujímavý pocit, že máte pred sebou len okno a vlastne idete. V týchto veľkých anglických mestách sa to využíva v hojnej miere tieto autobusy, pretože vlastne zoberú viac cestujúcich ako klasický autobus. Myslím, že oni majú kapacitu až 85 ľudí, keď berú doplna. Takže je to nejakých, dá sa povedať, 30 ľudí viac, alebo možno aj 40 ako klasický autobus. Takže kvôli tomu to je to vlastne robené, že tu je všetko tlačené na efektivitu v tú Anglicku, preto sú aj tie dvojposchodové návesy vlastne takisto kvôli tomu, že zoberú viac paliet a tak ďalej. Je to všetko robené kvôli ekonomike a kvôli tomu, že tu žije obrovské množstvo ľudí. Ja dúfam, že vás video baví, trošku sa nám vymračilo, ale myslím, že na kvalitu videa to nemá nejaký vplyv. Snažím sa, aby tie videá boli dobré, aby neboli nejaké ostrasené a tak ďalej. Ak máte nejaké výhrady voči kvalite, tak mi prosím napíšte a budem sa snažiť zlepšiť. Ja som začínal ešte jazdiť vlastne s klasickými mapami papierovými, tedy navigácie neexistovali, takže vždy, keď som dostal nejakú robotu, treba z Nemecka, tak som si tú trasu naplánoval, pozrel v mape, vlastne ktorým hraničným prechodom z Čiech je to najbližšie, pretože keď idete niekde, dajme tomu do Hamburgu, tak najlepšie bolo chodiť na Cínovec, teraz už vlastne Cínovec neexistuje, už teraz Petrovice pre kamiony, tí čo jazdia, tak vedia, o čom hovorím. Takže to bola najkrajšia trasa, takisto keď sa išlo do Belgicka, tak zase Rozvadovom, čo je vlastne najväčší hraničný prechod v Českej republike. Vlastne s Nemeckom je tam diaľničný hraničný prechod, takže tam vlastne už teraz preletíte po diaľnici a už ani si nevšimnete, ste v Nemecku. Takže on človek si vždy tú trasu plánoval podľa mapy a bolo to dobré na to, že sa človek tie trasy za chvíľku naučil, už bola skôr na spameť. Horšie to už bolo potom v tých mestách, tam buď človek musel kúpiť mapu mesta a pozrieť si to vlastne kam ide, alebo sa už pýtať, alebo mu niekto poradil, aj po vysielačke sa vlastne, v tej dobe sa veľmi využívali vysielačky, že sa človek opýtal niekoho, keď zbadal české alebo slovenské auto, že či tam nebol, hovorím, všetko si človek pomáhal. Dnes už to je jednoduché, dnes dáte do navigácie PSC, no, smerové číslo poštové, dobre som povedal, PSC, a už vás tá navigácia vlastne dotiahne až pred firmu. A ešte v dnešnej dobe, aj to dobe toho internetu, že vlastne máte Google, takže si tú firmu aj pozriete, všetko si vlastne online zistíte a idete bez starosti. To je výhoda obrovská proti tým obyčajným papierovým mapám. Takže ja už som dorazil na nakládku. Asi do okuliara, aby ste ma videli lepšie. Takže čakáme. Kým nás naložia. Ja tento čas využijem na to, že si urobím kafe. Mám klasickú rýchlovárnu konvicu. No, rýchlovárnu, ona sa tak iba volá, ale no, to je totiž konvica na 24 V, takže zase až taká rýchlovárna nie je. Vlachneme šálku.
Kávu si občas kúpujem aj na pumpe, keď mám chuť. Mám rád latte, takže ja môžem doporučiť za seba Kostu. Robia výbornú kávu. To vyskúšajte, keby ste boli v Anglicku. Tá mi chutí. Starbucks mi až tak veľmi nechutí, pretože tá káva je dosť silná, na môj vkus dosť je taká horká. Takže skôr prednostne tú Kostu, tá je taká jemnejšia. A hovorím, môžem doporučiť. Ukážem vám, ako mám tú moju lichovárnu kanvicu. Tu je zázrak a vlastne má takúto koncovku. Takže klasická autokanvica. Trvá to tak 8 až 10 minút, kým sa voda zohreje. Ale výhoda je to, že nepotrebujem žiadny plyn. A to veci podobné, takže je to praktické. Nesmiem dávať veľa vody, lebo to dlho trvá. Dávam si naozaj len toľko, koľko potrebujem na kávu, to znamená 2,5 deci. Takže ja si robím kávu s mliekom, takže ešte si dolievam šálku aj mliekom. Tak z tohto dôvodu vlastne nepotrebujem tak veľa vody. Ja kávu osobne nesladím, naučil som sa piť kávu bez cukru, takže nepotrebujem ani cukor. Tak si tu žijem. Vlastne tento odpad, čo budem nakladať, som hovoril, je to papier s plastom zmiešaný. To sa potom vlastne melie, tam v tej firme, kde to doveziem. Melie rôznejšie triedy, keď tam je nejaký neodpad náhodou, tak sa to triedi. A ten pomletý odpad vlastne slúži ako palivo, či už do elektrárne, alebo do cementárne, ktorú vozíme do tej pece, kde sa vlastne vyrába cement. U nás na Slovensku, čo viem, tak v Lacoch tam palili vlastne aj pneumatiky a takýto odpad. Tuto funguje na takejto báze, že sa používa ako palivo takéto mleté smeti. Kávu mám klasika, Nescafé, Jazera, výborná, môžem doporučiť. To nie je reklama, to len vlastne ukazujem, čo používam ja. Ja vlastne klasiku mletú kávu, takzvanú Turka, moc nepijem, iba občas si ho dám. Ja pijem takúto rozpustnú kávu. Kedy som sladil, ale už teraz som sa naučil piť kávu naozaj bez cukru, takže tá mi viac chutí, viac ma tak osvieži, preberie. Ak by vás niečo zaujímalo, kľudne mi napíšte, budem rád za každú otázku. Budem sa ju snažiť zodpovedať, ak to bude v mojich silách. Ja čo hovorím, tak nie sú to žiadne výmysly alebo blúdy, jednoducho hovorím len to, čo viem. Keď niečo neviem, tak nebudem o tom rozprávať. Takže to je vlastne môj pohľad na vec. A nechcem tu ani o niečo mudrovať, čo nerozumiem. Hovorím len to, čo sám zažívam každý deň, alebo čo som zažil, alebo o čom viem, čo mám čo povedať. Kontroloval tachograf, som zapol pauzu, pretože čakám, takže môžem si urobiť pauzu 15 minútovú. Využijem ten čas efektívne na to, že vlastne si spravím pauzičku a potom už len dorobím pol hodinu a pauza bude hotová. Ďakujem vám ešte raz za zliadnutia. A to príjemne potešilo, som nečakal, že to bude na toľko zliadnutí. Človeka to teší, taká podpora a dáva mu to chuť a motiváciu urobiť ďalšie videá. Vidíte, už máme reflexnú vestu na sebe, to je tu samozrejme štandard v každej firme. Vesta, bezpečnostné dopánky, to znamená oceľová špica a plus prilba. Ja mám prilbu takúto žltú, klasický blembáčik takzvaný, takže takto v tom vypadám a niektoré firmy ešte vyžadujú aj okuliare. Aj tie mám samozrejme. Pretože bez toho, keď to nemáte, tak vás nenaložia, máte problém, musíte to potom zháňať alebo si od niekoho požičiavať, čo nikto nerobí rád, pretože potom tým pádom musí na vás čakať. Takže lepšie to má všetko svoje. Tu akorát ide nejaký pracovník z firmy. Vy ho síce nevidíte, ja ho vidím, čo si mi ukazuje. Ja aj sa mu páči, Dukla Trenčín šal. Tu som hovoril, veľakrát sa nájdu ľudia, že ktorých to zaujíma, sa ma pýtajú, čo to znamená. Tak rád odpoviem. A spropagujem náš hokejový klub.
Ako som už spomínal o tých autách, každé má niečo do seba, v každom aute je niečo dobré, niečo horšie. Napríklad v tomto Mercedese je parádna veľká chladnička, kde vám naozaj toho vôjde veľa. Ja tam si nosím, keď mám z domu nejaké jedlo, čo si potrebujem zohriať, tak to tam dám, nemusím sa báť, že sa mi to pokazí. Niektoré autá majú tie chladničky malé, je to také nepraktické, moc tam toho nevojde. A hlavne pre tých chlapov alebo šoférov, čo jazdia týždňovky, že je vlastne týždeň preč alebo aj dlhšie, takže moc tam toho nedá a potom to musí všelijako riešiť, aby sa mu to jedlo nepokazilo. Ja mám jedlo každý deň z domu, takže nemusím kupovať. Tak občas si aj kúpim, nehovorím, keď mám chuť na nejaký hamburger, tak si dám nejaký fast food. Človeku to dobre padne, ale akože je to stále, to sa naozaj nedá to. Je za jedno, za prvé by človek aj pribral, by mal za chvíľu 300 kg a za druhé ani to nechutí jesť stále dokola takéto vysmažané jedlo. Dneska mám na obed klasika kúra a ryža, takže dobré jedlo domáce, si to len zohrejem. Mám tu mikrovlnku v aute. Urobím vám video, ako som sľuboval, aby ste videli interiér auta, ako vypadá. Už to bude, možno aj teraz, ďalšie video bude o tom, pretože mám pre vás nachystané prekvapenie, budem mať so sebou kameramana, takže zábery budú iné, uvidíte ma z inej perspektívy, tak sa máte na čo tešiť. No ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like. Ak nie, tak vyjadrite svoj názor aj tak, povedzte, čo sa vám nepáčilo. Budem sa to snažiť zlepšiť a veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že budete mojimi fanúšikmi aj ďalej. Tak sledujte kanál a odoberajte My Truck Life a zdraví vás Peter. Čaute. Tak ver!